Takže čaute, dneska sme tu ďalšieho videjka a v tomto videjku si ukážeme program, ktorý sa volá Format Factory a tento program slúži na to, keď si chcete nejaké video, obrázok alebo hudbu preformatovať z jedného formátu do druhého, tak je to aj cez tento program. Takže si ho stiahneme, dáte si do svojho prehliadača, napíšete si Format Factory alebo jednoducho si vyhľadáte túto stránku pcfreetime.com a kliknete si na download. Budete postupovať podľa pokynov, ktoré vám nariadí inštalačný program. A keď už to budete mať, tak si to otvoríte, tak si zvolíte do akého programu to, no a tak vlastne máte tie video, audio, obrázok, ROM, zariadenie, či DVD, CD, ISO a pokročilé. Dáte si, do čo to chcete dať, buď MP4, AVI, 3GP a tak ďalej, takže ja si to dám do AVI. A vyberiem si video, ktoré chcem preformátovať. Ešte chcem povedať, že prečo ten program používam. S kamarátom natáčame vlogy, alebo teda on natáča vlogy a dva sme mali ako spoločné, takže sme to museli preformátovať, pretože jeho kamera robí formát AVC HD, ktorý Camtasia nepodporuje. Týmto by som chcel aj pozdraviť Šárkyho, čauko. Do popisku vám dám aj jeho kanál. Takže ako si to teda urobíte? Kliknite si na vybranú vec, ktorú chcete, do akého formátu, čiže AVI, pridať súbor. Dáte si, kde to máte uložené, ja to mám na ploche, čiže 00074. Vidíte, mám to tu. A dáte si, keď to chcete mať aj vo veľkej kvalite, tak si dáte parametre výstupu. A keď to chcete mať, to vám ukážem už v druhom videjku, keď to chcete mať v 4K kvalite, čiže to je nejaký 2000 niečo p, ale to si už ukážeme na budúce. Tak vidíte, že veľkosť videa je 2,92 GB a keď to preformátujete, tak samozrejme, že vám to tie gigabajty zníži, takže dáte si pridať adresár, to je vlastne, že kde to chcete uložiť a dáte OK. Dáte spustiť a počkajte, dokým sa vám to všetko vyrenderuje. Pokiaľ chcete, nemusíte si to robiť v tom okienku, čo tu bolo, že výstupný adresár, ale stačí tu. Môžete si zvoliť, kde to chcete. Mne to ukladá na disk D, FFO output, FF output a mi to vlastne ukladá. Keď to vlastne budete mať, môžete to zatvoriť. Ja nejdem to načakať, dokým sa mi to všetko vyrenderuje, stopnem to samozrejme. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte dislike a napíšte, čo sa na to nepáčilo, nech môžem byť do budúcna lepší. A pokiaľ ste tu noví, hoďte odber. Čauko.